hovorí sa, že farby spríjemňujú tvoj život alebo menia tvoje nálady. Aký máš na to názor? A teda mňa by zaujímalo vlastne, čo si o tom myslíš? Je to, má to veľkú, toto má veľkú moc, že farby ovplyvňujú aj nálady a tak. A ja chodím v zelenej farbe, páči sa mi to, ukludňuje ma to. Funguje to. A doma, dekorácie doma, mal by na stenách tak? Doma to už trošku, to sú tie biele farby, to už je len biela, to už moderná doba postúpila. Ale kedy sa tam cítim na psychiatrii, ale dobre. Dobre, no. A tuto na izbách, na internáte máme pokreslené, sú tam odkazy od ľudí, tak je to tam príjemné. No. A keby si mohol povedať, ktorá farba ťa vystihuje, tak asi je to tá zelená, ale okrem zelenej máš aj nejakú inú? Mám rúžovú. Rúžovú. A prečo? Pýtam sa, lebo u chlapca je to trošku neobvykle, že rúžová, lebo... Je to taká farba, taká prírodzená farba. Aj meso je rúžové. Aké? No. Neviem, ako to popísať. Hovorí sa, že farby ovplyvňujú človeka, myslenie, život. Je to aj tak u teba? Tak ako, podľa mňa tam je trocha pravdy, pretože človek si aj vyberá občas oblečeniem podľa toho, ako sa cíti. Aj možno tie obľúbené farby ľudí sú také, že možno majú nejaký zmysel pre toho človeka. Čiže aj pre mňa tak trocha tie farby, no, ovplyvňujú život. A čo sa týka dekorácií doma, výzdoba, malovanie stien a u vás doma teda ako to? Alebo tvojej detskej izbe? Tak keďže som na východe, tak väčšinou proste farby, čo sa týka dekorácií doma, je, že proste väčšina stien sú biele, pretože tak sa to robilo niekedy a aj východ je trocha pozadu troška, čiže stále tak tam je. Čiže tá klasika, áno? Klasika, áno. A máš niečo špeciálne v tvojej izbe? Niečo farebné? Keď sa tak zamyslím, tak ani nie, skôr predmety na stenách a tak ďalej. Nie veľmi spoločné s farbou. A keby sme sa mohli spýtať, aká je tvoja obľúbená farba? Červená. Alebo ktorá farba ťa vystihuje? Červená by som povedal. Prečo? Pretože červená je taká sebavedomá farba, proste vášnivá je trocha. Taká silná farba, by som povedal. Obľúbuješ ešte nejakú inú farbu? Obľúbujem vlastne aj ostatné, žltá a zelená sú tiež také, sa mi viac páčia. A ktorú nemáš rád? Alebo ktorá ťa deprimuje, dá sa povedať? Myslím, že nie sú veľmi farby, ktoré ma deprimujú. Ja som taký so všetkými v pohode. Akú úlohu zohrávajú farby vo vašom živote? Teda vieme, že farby podľa nálady, alebo čo o tom máte, aký máte názor? Neviem povedať tak. Či máte nejaké farby, ktoré vás deprimujú, ktoré vás rozveselia? Ako to vplýva na vás? No, tak... A dobre, neviem odpovedať. Dekorácie u vás doma, máte farebné alebo máte klasiku, čierno-biele? Farebné máme. A akú farbu? Obľúbenú. Žltú, červenú. A keby ste mohli povedať farbu, ktorá vás vystihuje, aká by to bola? Zelená. A prečo? Sa mi veľmi páči. Ukludňuje vás? Áno. Farby a váš život. Vplyvňujú farby váš život? Pravda, že? Máte nejaké obľúbené farby? Všetky duhové. Čakrové. A doma? Chcem povedať, ako doma napríklad steny vymalované, alebo máte niečo také steny farebné? Sú také svetle zemité, tam krémové a tak. A ja neviem, obliečky tiež také, že buď zelené, alebo biele. Vy sa obliekate podľa nálady? Obliekam sa tak, ako to ja cítim. Keď sa cítim v teplákoch dobre, tak idem v teplákoch. Nezaujímajú ma aj ľudia, že čo si povedia. Žijem si už teraz svoj život. Taký, že už ten taký lepší. A keby ste mohli povedať, ktorá farba vás vystihuje? Teda vaša najobľúbenejšia? Asi. Zelená. A prečo? Lebo to je taká liečivá farba. Ktorú farbu naopak neznášate, alebo nemáte radi? No tak nie, že nemám rada, každá farba je s niečím spojená, ale ono tá červená, že keby som bola celá v červenom, tak nie. No. Čiže červená, kvôli čomu? Keby som bola celá v červenom, tak určite nie, lebo to je taká agresívna farba.
Ale akože nebránim sa, keď aj červenú bude mať. Všetky farby sú nejako spojené s niečím. Ovplyvňujú farby váš život? Áno, mám rada svetlé farby. Nemám rada tmavé farby, lebo to mi evokuje smútok. Nosím síce aj tmavé, ale najradšej sa obliekam už aj napriek môjmu veku do blečieho trošku. Ono to tak omladí. Čiže sa obliekate podľa nálady, dá sa povedať? Ani nie podľa nálady, ale podľa toho, aké je počasie vonku. Myslela som, že farby oblečenia tak. No farby oblečenia, lebo neoblečím do dažďa biele nohavice. No, alebo biele niečo. Keď je pekne slniečko, tak sa oblečiem do takých blečích a keď je zima, tak aj tmavšie. A doma a dekorácie vo vašom byte sú vo vašich náladách, teda chcem podať malovka? Ja mám na bielo vymalovaný byt všetko. Ja nemám rada tmu. Čiže klasické? Klasické, klasika. A keď sa môžem spýtať, aká je vaša najobľúbenejšia farba a ktorú naopak nemáte radi? Moja najobľúbenejšia farba je červená. Prečo? Neviem. To od malička mám rada takú. To vyjadruje silu ženy, červená farba. Keď sa ženy oblečú do červeného a vymalujú sa červeným rúžom, hneď inak vyzerá. Áno, robí to dojem, aj keď niekde príde. Červená farba je in. A ktorú farbu nemáte radi? Ale ja mám rada všetky farby. Len nerada veľmi sa obliekam do čierneho, lebo to zostaruje. Bola, kedy chodili ženy v čiernom a boli 50-ročne, vyzerali tak, ako my teraz 70-ničky.